Československa sa stalo to, čo každý očakával. Na jednej strane vznikol štát bohatý a na druhej štáty chudobný. Keďže je nám ľúto našich strádajúcich priateľov, ktorí zápasia s problémami, ako získať peniažky, na školstvo, zdravotníctvo, o kultúre už ani nehovoriac, rozhodli sme sa. My z bohatšej časti bývalej federácie, to znamená do Slovenska. Po zóne našich amerických kolegov, ktorí svojho času naspievali šláger USA for Africa, že podobne ako oni, bez nároku na finančnú odmenu, naspievame pesničku, ale na pomoc českej ekonomike. Finančný výťažok bude venovaný na fond kultúry českej republiky. Speváci z popredných slovenských skupín, ktoré sme oslovili. Považovali to za svoju morálnu povinnosť. Slovenská kolobáca. Šláger hrá veľký. Cári a hopsasa. Pro český knedlíky. Slovenská kolobáca. Šláger hrá veľký. Cári a hopsasa. Pro český knedlíky. Slovenská kolása, šláger hrá veľký. Zále na lopca sa, pro české kremeky. Slovenská kolása, ja hoca sa pro český knedlíky. Slovenská kolbasa, dobrý večer, milí poslucháči. Tak sme naspäť s Bavaganom po troška pauze. Chcel by som vám povedať, že vysielame z takého vymakaného nového štúdia. Strašne sa mi tu páči. Cítim sa tu, ako keby som bol v rádiu SK. A teda je tu aj Saki. Čaute. Je tu Maty, je tu Svetla a sú tu aj naši dnešní hostia. Je tu Žako. Ahojte. Ktorého poznáte pôsobenia v kapele Slovenská klobása SBA, aktuálne Oplan, a je tu aj gitarista Andrej z Oplanu. Pozdravujem. Tak dajme si teda krátky predtiel Imroj Hat. Zimno, ty tak čumí, ty na zimno.
Po pesničke od kapely Oplan teda sa porozprávame s členmi kapely Oplan, s Andrejom a so Žakom, tak teda mohli by ste predstaviť svoju kapelu na úvod, keďže moc ľudí vás asi zatiaľ nepozná, aspoň si myslím teda, tak ako ste vznikli, ako ste sa dali dokopy a podobné veci. Kapela vznikla asi v roku 95. a potom sa to rozpadlo samozrejme. Dôvody vieme? Dôvody. Bežný odchod toho alebo toho do inej kapely alebo tak. Mm. No a teraz po rokoch sme to dali dokopy v úplne novej zostave. No a tak si, keď sa dá, tak si hráme. Porobili sme nahrávky, teraz dva nové klipy. Troška sa vymykajú tejto punkovej muzike. Na YouTube sa dá pohľadať. Dnes si ho zahráme. Lajoš mi neverí. A potom povieme ťa máme. To sú najčerstvejšie. Teraz pripravujeme ďalšie, ale dve pesničky. Ale ozaj sú v štádiu. Ešte takom... Menili sme miestnosť, takže chvíľku to potrvá, kým sa dostaneme do švungu zas. A idete teda tou cestou experimentov, hej? Mám to tak pochopiť. Viac menej. Asi áno. To je ťažko u nás povedať, jaká pieseň a tak, ale ten nádych punkový tam bude, určite. OK, mohol by aj Andrej niečo povedať, lebo on je taký tichý chlapec. Ja mama mu zakázal, ja. Mama dúfam počúva. To neviem, takto presne, ale mohli by sme hovoriť na tému ako členov kapely, keby bolo treba spomenúť, tak našim bubeníkom je Esteban z Nitry. Štefan Horvát. Áno, vynikajúci bubeník. Ďalej máme basáka, to je zase človek, ktorý po produkčnej stránke aj novým veciam sa venoval, teda ako pomáhal nám dosť, takže klavír, Miro Lamžo, ďalej. Gitara. Marian. Doprovodná. Marian a my dvaja. Tak. Mali sme aj speváčku, ale zo zdravotných dôvodov, Inúš, keď náhodou počúvaš. Pozdravujeme ťa. Zo zdravotných dôvodov, bohužiaľ, musela ukončiť, čo nám je veľmi ľúto. Čiže tie dvojstvy boli podľa teba lepšie, keď ste tam boli dvaja na tom pódiu? Celkovo, taký ťažší hlas mala, vedela to výborne doplniť, výborne. Jasne. Pozdravujeme aj my a prajeme určite, nech sa jej polepší. Tak, a tuto mám, že ex členov, tak hneď prvý je náš kamarát Vinco, tak jak sa s ním spolupracoval? S Vincom, Vince je fantastický človek. Absolútne seriózny, len dostal prácu v Žiline, no a takže bohužiaľ ešte doteraz tam má bicie, na ktorých cvičil. Vinco, ak náhodou počúvaš, môžeš si pre ne dojsť kľudne. Není sú už úplné, ale one, niečo sa tam nazbiera z nich. Ale zavadzajú. Není sú úplne, ale zapasajú. To poznáme, to máme aj myšku, že vnišli aké také bicie. A tam povalujú kdekade. Dobre, ja teraz ešte sa vrátim úplne k začiatkom. Mňa by zaujímalo, že kedy a za akých okolností si ty začal spievať? A prečo? Ja som celkovo v 15 začal na bas-gitare. No ale potom som sa dostal do inej kapely, kde som schytil Čierneho Petra, jak sa to hovorí, bude spievať ty a hotovo. Tak som spieval ja odvtedy. To bol ten Majo 4? Nie, to bola ešte pred vojnou 78. Čiže nebol konkurs na speváka a spevák sa určil, hej? No áno, budeš ty spievať. Ale... To sú dneska politické tendre. No áno, tak som spieval. A si chodil niekam do nejakej školy hudobnej? Alebo nie, to sám nie, od seba, hej? Nie. Ale v rodine máme akože hudobníkov. A Andrej, ku gitare? Podobne, akože ako mám
rodinných členov, aj teda priamých predkov, ktorí mali istým spôsobom hudobné nadanie. Takže je možné, že som niečo aj podedil a... Komu sa hovorí, že talent si podedil? Ťažko povedať, minimálne generačnú rolu v slovenskej klobáse, teda presnejšie v Oplane, keďže ešte predtým v slovenskej klobáse hral roky aj môj otec, takže je to prakticky, môžeme povedať, že generačná záležitosť z mojej strany. Ostalo to v rodine, hej, tá spolupráca. No dobrá, ty už si kapelu vtedy vnímal už ako napríklad dieťa, keď si o tom si chodil na koncerty, alebo nejaké skúšky a takéto veci a vtedy ťa to chytilo? Áno, alebo... videl som aj pár koncertov, aj, aj som poznal v podstate tie pesničky, lebo mal som to doma na CD-čku, takže prakticky to boli také moje prvé začiatky, keď som začal len počúvať niečo. A hrať ťa učil otec? No ako také prvé akordy a záležitosti. Potom som chvíľu sa učil sám, potom som prešiel k súkromnému učiteľovi, ktorý mi v podstate, čo sa týka gitary, aj celkovo hudobného takého náhľadu veľmi veľa dal. Uh-huh. A toto je tvoja prvá kapela, alebo si niekde pôsobil? Predtým som hral v kapele, ale nedopadlo to dobre, rozpadlo sa to. Uh-huh. Akurát vtedy som hľadal niečo, tak sa mi Žako ozval, zavolal ma, že či dojdem pokecať a po prípade na skúšku. Ja si pamätám, že prvé tri pesničky som sa mal naučiť, tak to sme zmákli a už sme videli. Bolo dobre, oboj strane, že sme si tak sadli aj žánrovo a vôbec aj po tej. A vy ste mali tú kapelu Alupalu, to boli sami takí menší chlapci. To bola taká zaujímavosť, ona, že sami takí malí chalani. Mimochodom, môj brat ako, ja neviem, 10-ročný, už vtedy spieval s nami. Áno, ako vokál. Ha. No ešte mám otázku, ma napadla teraz, že ten veľký vekový rozdiel nevnímate ako trochu problém, že iné pohľady na veci a podobne, pretože ako už mám toho viacej prežitého, tuto Andrea si pomenej, keďže je mladší. Ale nie, to akože u mňa absolútny problém. Vychádzate v pohode? Samozrejme. Práve to, že ten mladší môže čerpať z tých skúseností. No akože pre mňa to musí byť dobrá škola v takejto kapelke. A ja... Môžem potvrdiť, prepáč, že ti skočím do reči a... Naznačilo mi takú podobnú okolnosť už viacero hudobníkov, ktorí predtým mali šancu hrať so Žakom, že je to dobrý základ, ako dobrá škola. Takže ako hlavne pôsobí ako strašný dobrá, ako mám z neho taký feeling, že úplne týpek, že proste dobrá čistka ako hovado. Takže asi to tak bude, že? A tak nebolo to vždy, jak sme predtým spolu kecali, ale... Ako, celkom mám dojem takého, že kľudia sa a tak, ale práve pri tejto muzike a hlavne kedysi som, musím priznať, som bol nervák, on je dosť jak divá svíňa, takže ona. Čiže už si z toho viac menej vyrastol, dal by sa povedať, to, či nie? A, aj to, že som z toho už taký ústatý, ale hlavne som sa rozčuloval, si myslím, ale som mal kokrát pravdu, no. Ale tuto sa nemám prečo rozčulovať, lebo hrajem s chalánmi teraz na staré koleno, mám kapelu, to sa nemám dôvod rozčulovať. Všetko ide pečno, tak, jak má. Pečno. No, áno. Tak nevždy to všetko tak má, niekedy sa stane, že ne. Dobre, ďakujem za prvý vstup a dajme si teda jednu z vašich noviniek, ktorá sa volá, že Lajos mi neverí.
máme pred sebou ďalší vstup. Ja som sa zavedol spýtať v prvom vstupe, že prečo práve názov kapely, že Oplan? Tak by si mohol vysvetliť. Jednoducho, také fasádske slovo. A dosť, to je také ľudové, jak Vetroplach, Oplan. Taška z Billy, ne? Mohlo no. byť. Nie, sa mi ľúbilo to slovo také, neviem prečo. Mali sme iné, chcel som dať iné, ale to už bolo. Nepamätám si. To zas bolo? Áno, to som si zistil, že už bolo. Že už ako nejaká kapela mala. OK. Dobre, vráťme sa teda k nahrávke. Ty si chcel niečo k tejto pesničke povedať medzi pesničkou? Teda, keď hrala pesnička, len si ťa stopol, že ide pesnička, tak máš priestor teraz? Jaj, že... Tam sme dali miesto bicích na začiatku, to brucho. To je reálna nahrávka brucha. No, tak to vidíme v tom klipe. No, to je moje brucho. Uh-huh. Tučný som to pravda. Ale nevadí, ona je... Sa mi vysmievali doma. rodine. Dobre, máte zatiaľ nejaké demo nahrávky? A dva klipy konkrétne. Jednu k pesničke, ktorú sme si hrali, že Lajos mi neverí. A potom, že povieme ťa máme, tak porozprávajte o tom, ako ste nahrávali tieto klipy a podobné záležitosti. A to, tak vznikol nápad ešte predtým, teda poviem, ako sme sa k tomu dostali, takto, že začneme nahrávať spolu alebo vôbec sa zamýšľať nad nejakou produkciou, tak my sme vlastne začali s kapelou Major 4, ak sa nemýlim. Mám spomienkové. Áno, spomienkové CD-čko. K tomu sa ešte dostaneme neskôr, áno. To bola pre nás taká skúška, prvá skúška, kvázi aj taká škola, môžeme povedať. Naučili sme sa pri tom zhruba manipulovať s technikou a tak ďalej, pri tomto nahrávaní. Major 4. Major 4, no a potom tieto veci sme už vedeli zúžitkovať aj neskôr pri už ako nových veciach. Lebo Major to boli prebraté, ako no, v podstate. No, a ďalej? Tak, nahrali sme to, vyhotovili sme dva klipy, nahrávali sme všetko sami, u seba v skúšobni, aj ako muziku, aj po videostránke. No a v podstate... Chceli sme niečo originálneho, napríklad aj s tým bruchom, ako sme spomínali. Potom je tam pasáž, kde sme ako vo vreciach. No a... Koľko napríklad trvalo nahrať takého jedného klipu? Tieto obidva klipy sme v podstate... Naraz. A s obyčajnou videokamerou. No a potom sme sa naučili používať program na spracovanie. No dosť sme nad tým strávili, predsa sa to treba naučiť. No a to bolo dobre, že sme to robili s basákom, s Trepim. No a vždy, traja sme museli povedať naraz, že je to dobre, až vtedy sa to dalo von aj pri nahrávke, keď traja sme usúdili, že ozaj, že takto to chceme. Takže, neviem... Či je to dobre, no nám sa to takto páči. A to je hlavné, si myslím. A nejaký oficiálny album alebo niečo také chystáte? V tejto chvíli je to doslova hudba budúcnosti, keďže musíme najprv vyriešiť problémy s miestnosťou a ďalšie podobné záležitosti, ktoré nás brzdia v tejto kreativite, ale dúfame, že sa nám podarí zorganizovať si veci tak, aby sme sa už čo najskôr mohli venovať po prípade ďalšej produkcii, ďalším nahrávkam. Časom sa možno niečo nazbiera. Materiálu je dosť? Tak spýtam, že v pláne je nový album, hej, máte nejaké veci vyriešiť miestnosť, ale že či už akože máte nejaké hotové pesničky, nejaké ďalšie, čo by tam... Nie, iba také, čo, taký nádych, iba taký, že asi čo by sme chceli. Takisto vznikli aj tieto dve pesničky. Že, a toto je na tom nádhera, že človek iba tak, že čo z toho bude nakoniec, keď to vyjde, pridá sa gitárka, hento, toto, vtedy to je paráda, keď je to už hotové. Takže my máme niečo, akože asi čo by sme chceli,
Len to ozaj treba doraziť a ona perfektne to porobiť. No a potom, keď sa to nazbiera, tak by sa dalo uvažovať ona vydať to. My sme aj hovorili predtým, že taká hlavná hybná sila pri tejto tvorbe, ako u nás, je v prvom rade nápad a v tých intenciách by sme sa chceli aj ďalej venovať. Čiže dobrý nápad a... Ale možno nejaké reedície starších vecí, také, čo možno sú není nahraté až tak úplne dobre. Myslím si, ako po tej kvalitatívnej stránke. Ty vieš, čo, toto sme robili viac menej pri tom nahrávaní Majoru. Ale zase, čo ja, tak dalo by sa to prerobiť, tie staršie nahrávky, lebo nie sú v dobrej kvalite. Nám totiž zmizla zo štúdia tá ona kazetka, neviem, jak sa to volalo, tá malá, áno. Neviem, kde to zmizlo a potom už iba z nahrávok, takže to nie je v dobrej kvalite, ale zase ja som človek, ktorý chce ísť ďalej a nie dozadu. Rozumiem, ja len, takže, že či sú aj nejaké takéto plány, alebo že tak teda fakt ísť dopredu a skôr, na novo a... Skôr nejaké ďalšie somariny ona aj povymýšľať. To ma baví, to ma baví. 5 zlatých dosiek a potom sa spravia reedície. Zároveň veľký balík a potom ona reedície. Dobre, texty píše asi Žako? Či... No, dnes nejakokrát také blbosti ponapadajú. Netvrdím, že moje texty sú dobré. A... Stalo sa mi, že už náhodou som spravil predtým v kapelách náhodou, že perfektný text, čo sa mi aj páčil. Ale podľa tých, čo aj Imro je... A ako to máš? Chodíš a zapisuješ si? Alebo si povieš, že idem niečo vymysleť a teraz sa začne zamýšľať a máš proste inak, tvorivú chvíľu? To je, že tá musí fakt prísť. Lebo koľkokrát som ležal, už hlava ma bolela, vyslovene hlava ma bolela a nič vymyslieť. Ale ako náhle sa postavil, tak... lebo ja to robím... Robia to... Takže spravia koľký text na tú muziku, čo ja neuznávam. Ako, niekedy to aj počujem, že je to tak robené. Ja skôr si mrmlem, akože neviem po anglicky, skôr si mrmlem, získavam, jakú melódiu chcem spievať a potom ide tá veľmi ťažká práca zapasovať, aby to pasovalo. Frázovanie. Áno, to frázovanie. A to, aby ten text mal zmysel a no, aby to celkovo padlo, to je akože veľmi ťažké. Niekedy sa mi to podarí, že čo ani neviem, jak píšem, raz to troška odbočujem, dcéra, raz tatínko, na záchode som bol, tatínko, nenapíšeš mi ono nejaké dve slohy, že básničku. No jak som bol na izlíku, na veľkej, neviem, to je tá múza. Také sprostosti som tam popísal. Podal som jej to zo záchodu, 4 slohy som napísal. Dala to ona a vybrali ju na nejakú súťaž. Mňa skoro šlak trafil. To je super. Niekedy dojde tá múza. Hovorím, také ono, veselosti som tam popísal a poslali ju s tým na súťaž, či kde. A vyhrali ste? Nie, to ja som sa o tom, ona iba hovorila, že na nejakú súťaž, že to poslali, ale tým chcem povedať, že fakt tá múza niekedy hlava bolí a nič. A niekedy zžnú a už to jede. Hudbu robíte zrejme spoločne? Spoločne. Dobre. Imro, Vierka a Lajos sú reálne osoby? Nie. Keď už máte tých textov. Je to vidieť, že ja dosť dávam mena. Ja neviem prečo. Neviem to ani vysvetliť, prečo on Imro je had, alebo tak on. Čiže čisto je to fikcia všetko? Áno. Dobre, tak si zahrajeme teda pesničku, že povieme, ťa máme. Yeah.
bam, bam. Ďalší štúdie pred nami. Stále sú tu chlapci z kapely Oplan. A teraz prichádza na rad tri vstupy o Žakových bývalých kapelách. Tak začneme teda kapelou Majo 4, ktorá už tu bola spomenutá. Tak porozprávaj roku 1985. No, starí galánsky pankáči dali dokopy kapelu. Som ich obehal, kto by chcel hrať. Po krčmach si ich obehal? No, vtedy si vedel presne nájsť, ktorý kde bol. Takže, no, dali sme to dokopy. Táto kapela, samozrejme, tá polícia išla vtedy, to bolo v 85. Len to bolo zvláštne, že polícia bola normálna, keď prišli do skúšovne. My sme boli na takom majeri vonku z Galanty. Polícia, ešte si zahral policajt na gitárke a tak. Skôr nepríjemnejší boli, už vtedy začali byť oné mestskí policajti. Tí tam oné šaškovali a toto. Takže ona. No, proste táto kapela mala jeden jediný koncert, ktorý dopadol tak divne. V sobotu bol koncert a už v útorok sme išli na políciu vysvetľovať a takéto veci. No a potom nám bubeníka zavreli. Rozbil, tuším, okná na dome politickej výchovy. Dostal podmienku a potom ju nejak prekročil, ale bol tam iba rok. No, škoda, lebo tie piesne poznalo vtedy strašne veľa ľudí z okolia. A jedna z nich, dokonca ju teraz hrá hlohovecká kapela Nekultúra. Aj ja som ju potom prebral neskôr, čo som mal kapelu SBA. Pokazení ľudia aj pôvodný názov tej pesničky. Takže asi 3/4 roka trvala táto kapela, ale mala fakt dosť veľa fanúšikov, poznali tieto pesničky. A vlastne, čo si spomínal, že v rámci pamiatky ste si nahrali tie pesničky? Áno, po 30 rokoch, no traja sme sa do toho pustili. A teraz ma zaujímalo, sorry, že sa prerušujem, že tí pôvodní členovia počuli napríklad tieto nahrávky? Počuli, samozrejme. No, dokonca tu je treba povedať, že spevák Jožko Hasala, ktorý je pôvodný, teda originál spevák, nám tiež nahral vlastne, naspieval tieto veci. Áno. Takže to je vlastne originál nie, hlas? Nie, nie, tam som nespieval, tam som hral v tej kapeli na gitare. Á, čiže gitaru si to nahrával ty? Nie. Aha, nie. Nie. Spevy sme porobili originálne, ak vtedy boli, po 30 rokoch. A keďže tu mám veľmi slušného gitaristu Andrej, porobil všetky veci, basák náš. Oni tam chalani ani neboli, ani si nebrnkli. To prakticky som to pojal, že toho bolo vtedy ľúto, že jak by som to spravil za tých 30 rokov, jak by som to spravil s touto technikou teraz, taký môj pohľad. Chalanom z kapely, každý dostal po 10 CD, sme sa dohodli, že si vydáme pekne obaly také pamiatkové. Sa mi zdá, že boli spokojní, ako bývali členovia tejto kapely. Ty si, Ondrej, chcel niečo povedať, len som ťa prerušil? V podstate, že takisto, jak Jožko Hasala, tak všetci tí pôvodní speváci, no teda hudobníci, sa zúčastnili ako nahrávania vokálov, teda vrátania Žaka. Aha, jasne. Tak máš tam teda nejaký podpis. Dobre, tak dajme si teda ukážku, dve pesničky za sebou. Volajú sa, že Byrokracia a Problém. Kavičku zohrieva. Po kavičke cigare.
rozprávať. Celý deň nič nerobí, len sa zabáva. V robote nič nerobí, veľkú plácu má. Ničoho sa nechytí, premiér dostáva, dostáva. Premiér dostáva. To je naša byrokracia. To je naša byrokracia. To je naša byrokracia. To je naša byrokracia. Žije iba kvôli svojim drahým peniazom. Nenávidí všetko iné, pohrdá chudákom. Svojmu bohatstvu stá sa len k tebe môžeš. Drahý priateľu, priateľu, drahý priateľu. A preto to je naša byrokracia. To je naša byrokracia. To je naša byrokracia. To je naša byrokracia. Pesnička od kapely Majo 4 je pred nami ďalší vstup o legendárnej kapele SBA, kdež ako tiež pôsobil. Nahral si s nimi jedno demo, mám dobré info, jedno demo si s nimi nahral. Začnem teraz ja otázkami, potom môžu hovoriť ty. Hrajú teraz, alebo hrali chalani bez teba, ako sa na to pozeráš, že oni pôsobili bez toho, aby si tam bol ty, alebo nemal si nejaké tendencie pôsobiť ďalej v tejto kapele? Oni už aj pár rokmi dali nejaký koncert ich dokopy. Neviem, prečo som odmietol, to nemá nič spoločného, že nejako to, neviem. Ty si bol pôvodný spevák, áno? Áno, áno. A aj veci som tam akože dosť porobil, aj potom aj iní chalani robili nejakú muziku. No ale ako nič, ja som práve že im držal palce, teraz sa dali dokopy, no už sú rozpadnutí zase, neviem, aké nezhody, čo ma dosť štve,
lebo one dali to dokopy, dokonca sme v Seredi hrali s nimi, no Fantázia bola, všetko sú to moji doteraz veľmi dobrí kamoši, veľmi dobrí kamoši. Takže tam... A odišiel si odtiaľ prečo vlastne? SBA. Tiež nejaké také nezhody tam boli. Chcem to už rozmazávať, neviem. Aj vtedy nám tuším, basák odišiel, aj bubeník, akože starý, a už som nevidel nejak zmysel, tak oni nahradili basáka aj bubeníka, zobrali a pokračovali ďalej. S ním nahrali tiež veci. Mhm. Kedysi. A teda, ale spomínaš si na toto pôsobenie teda ako? Fantázia. To boli roky, v ktorých rokoch si tam vlastne ty pôsobil? SBAčko mohlo byť založené takom 88. 9. Potom tiež chvíľa bol taký, že kľud, že nič sa nedialo, a zrazu v Galante bol taký veľký koncert, tak sme sa iba tak akože narýchlo dali dokopy. No a tak to dopadlo, že hneď došlo pozvanie do Bratislavy od som spomínal tú punkovú kapelu. Myslíš tú veľkú punkovú kapelu, ktorá sa nespomína v tomto rádiu? Počkaj, jak sa volá bratislavská punková? Neviem. Dáva Psychoza? Nie. Vieš, to spomenul, okej. Ex-tip. Tak ty sa môžu. No a potom už to začalo. Ona je tie koncertíky a boli podľa môjho názoru a na môj vkus fantasticky besné, jak to má byť. S nimi som zažil z SB, ak mi to bola fantázia. Vtedy ste asi ich dosť veľa pili, že? Pili sme to, keď smedný sme boli. Keď sa kapela volá Slovenské biele ako sme. Jaj, no. A prišiel si vlastne, ty si, bol si pôvodný člen a dalo sa to dokopy tak, že tiež si ich obehal? Ja som taký nezmar zrejme, alebo ja neviem, čo si o mne ľudia budú teraz myslieť. Ja furt dávam dokopy, už koľky sa, no možno, že aj smejú, furt dávam dokopy. Keď niečo nepochopiteľne sa to rozíde, alebo tak, v tomto som nezmar. Hneď idem ďalej, niečo nového, že raz to musí výjsť. No. Čiže ty vlastne od toho 85. sa najprv držite, venuješ muzike? No, áno, s prestávkami, áno. OK. Dobre, máme tu dve, ešte niečo k SBAčku by si mohol povedať, alebo keď máš k tomu, spomienky. K tomu názvu, áno. Slove. My sme hrali tam isto, jak pred chvíľou som spomínal, ten Major 4, u takého pána nám dovolil hrať na tom Majeri. A vždy sme mu museli doniesť liter vína. Samozrejme, hneď sme hľadali, ktoré je čo nestojí veľa. No a slovenské biele ako sme. No a raz sme nemali peniaze, to iba tak rýchlo, nemali sme peniaze, sme mu kúpili čučo. To ste mali vidieť s takou hlavou na druhý deň. A už ukazoval, že no, on moc dobre nevedel po slovensky. Že toto mi už nenoste hajzli. Dobre, tak on pohrozil nám, tak potom zas to slovenské biele akosné sme unosili. Vtedy bolo pohoda, on sa sápal a my sme tam mohli one aj rozbúrať tú miestnosť. Všetci boli spokojní, všetci. Tak, to je super. Sice jeho žena nie. A jak často ste unosili tie vína? Že na každú nácvičko, to bolo ona. To znamená, že skúšali ste každý deň? Nie. Čiže dvakrát do týždňa, ako kedy trikrát. Tak to mal celkom záťah na obličky, keď trikrát vybil celú fľašu no, sám. Že aj ten nos mal taký fialovejší, tak už ono. Ale tak to biele vínko bol len taký bonus, si myslím, že asi ako to človek. Nechcem, už zomrel chudák pán, ale ono, dúfam, že nie, my sme k tomu pomohli. No, prejdeme radšej na jednu tému. Máme tu opäť dve ukážky. Prvá sa volá, že Pojebaní ľudia, čo vlastne pesnička majú 4. Ones by aj prebrali, ako tu bolo spomínané. A druhá sa volá, že Tak rob. Pojebaní ľudia, pojebaní svet, pojebaná budúcnosť, žiadne lepšenie, žiadne lepšenie.
chronicky sa dostávame asi v vozovkách konečne najznámejšej kapele, v ktorej Žako pôsobil, a to je Slovenská klobása. Tak ako si sa dostal do tejto kapely? Tie otázky sa celkom opakujú. Začal by som tak, že práve keď som hral v tejto, v tomto SBA, tak sme boli v Rišňovciach na takom veľkom koncerte a došla pozvánka, nech si proste toto SBA nahráme. No a potom boli tie problémy s tým bubeníkom a ja som už nevidel moje zotrvanie tam v tom SBA. No a Tomáš Kmeď z Lohovca, že či mu nenaspievam jeho veci. Túto slovenskú klobásu, to je vyslovene jeho muzika i slova, takže hovorím, to môžeme vyskúšať, tak sa spravila jednotka v 93. Potom dvojka v 94. No až po rokoch. Aj bezo mňa vydal ešte jednu malartóno. 2006. Jedno CD, tuším, tak. No a potom, jak sme sa dali dokopy po rokoch tá pôvodná zostava, tak sme vydali to tú poslednú klobásu. To je rok. Fúha. Okolo 2007, alebo to je kniaz? Asi, áno. Dobre. Otázka, ten malartón sa ti ako páči? Tam, kde si nepôsobil? Ja som tomu nejak ani nevenoval pozornosť, keď som... Alebo ako si to vnímal, že vlastne sa nahráva kapela, kde ty si nahral dva albumy a zrazu ich už nahrávaš? Nie, ja som... túto klobásu, jak skončila v 94. Ako, samozrejme to už človek pokladá niektoré veci, keď to už skončí, za uzavretú záležitosť. Ja som, až potom niekto mi povedal, že malartóno s chalanom, poznal som ho, má taký vyšší hlas, ja mám taký možno, že revák troška zachrypnutý, takže on má taký vyšší hlas. Proste Tomáš to nahral s ním, aj klip tuším, ale hovorím, aj to som sa musel potom dozvedieť, že bolo niečo takéhoto nahraného, ale a potom my sme v tom 2007, hovorím, tá pôvodná zostava, porobil pesničky, niektoré sa prespievali, niektoré nové, aj tento malartón, tiež som ho prespieval, takže... Blaváci. Afrika. K tomu sa ešte dostaneme, tam pripravené, ale akože je to na tom albume, to len zapovedať. Ešte porozprávame. Dobre, čo tu mám ešte? No, pesnička Zubatá sa objavila v televíznej hitparáde, že Šmiklavka. A potom ešte aj na CD-čku, že hity Lenky a Maťa. Ako to hodnotíš? To je informácia, ktorú prvýkrát počujem. Môže by sme si mohli pustiť ukážku, vieš, môžeme si pustiť ukážku? Je to znám. Áno, no, zvedalý som teda. V tom, dole. Áno, úplne dole to je. Alebo nemáme to? Aj vadí, tak. Hity Lenky a Maťa. Tam to máš na tom, ono, na tom, na tom tomtok. Tu je, no, presne. Môžeme si pustiť kúsok, čo na to hovoríš. Počkaj, ale aby sme to aj počuli. Čiže nemôžeme to počuť. Ja tak to zapni, dobre, zapni. Milá zubatá, zbytočne sa snažíš. Peri babička svojich dobrých chlapcov stráži. Zubatá sa na nás nechytá, proti nám je bezmocná. Zatiaľ sme na mladšie dievčatá. Zubatá sa nechytá, Peri babička svojich chlapcov ľúbi. Ďakujem Matimu za ukážku.
No ale chlapcom som to chcel pustiť preto, aby keďže ako hovoril, že o tom nevedel, tak teda zhodnoť túto pieseň, ktorú si ty kedysi spieval, ale iba akože hudobne. A tak cítim tam samozrejme, že to je nejaký vedľajší Tomášov projekt. A prvýkrát som to počul. Samozrejme, že je to s dievčenským hlasom je to niečo úplne iné, ale akože bližšie o tom absolútne neviem, že za akým účelom alebo pre koho to robil, ani vôbec, že kto to spieva, nemám ani šajnu. Jasne, a Andrej, tebe sa to páčilo? No, tak neviem, či je priestor teraz tu, v tejto relácii. Tak je to pesnička kvázi slovenský klobasy, ale dobre. Áno, poznám ju. Okay. Môžeme konštatovať. Ok, môžeme konštatovať. Otázka, pamätáš si váš prvý koncert slovenský klobasy, kde bol? Fíha. Nepovedal. Leopoldov, starý kultúrák. Mohol by byť? Možno, že áno. No, tam ste aj skúšali. No, my sme tam aj skúšali. Potom raz nás odtiaľ aj vyhodiť chceli. Sme tam blbli trocha. Čo znamená blbli? Blbli? Že zrazu, že poďme hrať thrash metal. A dole bol bar. Chalani začali akože zo srandy, že thrash metal. Ja som tam také sprosté slova, akože vyslovene nejako, ono, a viem, že došli sa sťažovať a zle z toho bolo. Potom sme už treš nechali. Takže hrali ste už iba líbivé pesničky potom. No, líbivé, no. Okej, takto. Pročeský knedlík, je pravda, že tam spieval aj Kuko? Horké slíže. A je to prvý záznam jeho spevu? Alebo to tak není? A je k tomu aj klip teda, hej? Áno. Ale nevideli sme ho. Teda nevideli sme ho, ani sa neviem dopátrať k nemu. Ja som ho raz mi otočím ukázali, alebo v telke bol, ale neviem sa k nemu dopátrať, bol by som zvedavý. No ale čo sa týka Kuka, oni práve vtedy raz nami hrali, áno, pred nami, a my po ní v Galante u nás, a neviem, či už vtedy oni nešlapali. Takže, či už nenahrávali náhodou, tie s tou Maštalou mali perfektnú tú pesničku v tých začiatkoch. Takže neviem, či to bolo Kukové prvé proste vystúpenie alebo v klipe a tak. Nemyslíš si, že keby kapela Slovenská klobása fungovala ďalej v takom meritku, ako to bolo do toho po album Malár Tóno, že by ste boli možno že na úrovni kvázi Horkého slíže alebo nejaké väčšie kapely dneska? Keby ste sa tomu venovali ďalej a mačali na tom, aby ste to predávali a všetko okolo toho? Áno, dopadlo to, jak to dopadlo, ale to je ťažko povedať tie keby. To je veľmi ťažko povedať tie keby. A prirovná. Ako potenciál to, táto muzika si myslím, že mala klobása. Lebo ako komerčne, čo potrebujú ľudia, aby si vedeli zaspievať, nie každý má údobný sluch, takže to je môj názor, že zaspieva si ten refrén. Na to sú také ľúbivé tie refrény. No a to klobása mala. Takže potenciál tam bol byť takou známejšou kapelou, ale ozaj to je keby. Takže veľmi, veľmi ťažko sa mi na to odpovedať, čo by mohlo byť teraz, ale áno. V prvom rade možno záleží na tom, že či tie pesničky boli tak vymyslené, aby boli také, že v podstate sa stane tá kapela ešte známejšia. Ja si myslím, že Tomáš Kmeď to tak aj robil, podľa mňa, aby z toho boli peniaze. Od začiatku to bolo podľa mňa tak robené, lebo si myslím ja. Tak áno. Áno, tuto bol v klobáse podľa môjho názoru jeden najväčší problém. On porobil tú jednotku aj dvojku,
Samozrejme, to boli 90. roky a on mal to štúdio. Jemu štúdio samozrejme zarábalo veľmi slušné peniaze a k tej jednotke aj dvojke Klobáse spravil tú bublinu rozhovory. Chodili sme, hen toto, to, tie klipy. Spravil tú bublinu, čo bolo všetko v poriadku. Len potom bol sek, že keby pokračoval v tom manažovaní, v takom, jak to aj začalo, lebo ozaj vo všetkých rádiach sme skoro boli rozhovory robiť a hento toto. Keby pokračoval, tak dá sa povedať, že by to dopadlo úplne inak. Lenže on sa uzatvoril do svojej skúšobne, samozrejme musel zarábať tie peniaze. Takže a tamto celé potom spláslo, manažer nebol a koniec. Asi tak. A tie rozhovory v rádiách, na to si ako spomínaš? Bola to zábavka? Čo ja viem aj... No teraz u vás som taký kľudnejší, ale človek sa furt bojí, že nejakú absolútnu blbosť povie. Možno, že som ich tu už povedal dosť. No ale vtedy som bol... Ja rád kecám, ale vtedy som bol jak ryba tam, aj keď som povedal niečo, potom som si to vypočul. Bol zarozený z môjho... maďarského prízvuku, pritom maďarsky moc neviem, ale tam som bol zhrozený, akože keď som sa počul. Takže aj celková moc, aj kokrát sa mi stalo, že niekde som bol, púšťali ma, príklad nejakej reštaurácie, alebo tak, púšťali ma, nejak, jak sa hovorí, nejak blbie som sa cítil. Neviem prečo. Blbo som sa cítil, neviem. Čiže nejsi moc taký na takéto vystupovanie? Do nejakej smotanky alebo tak, keby došli? No čo? Bereš to moc vážne? Aha. Ale že ani moc neviem. Taký pocit. Neviem. Ale zase odtedy je koľko? 10 rokov? 15? Aj viac možno. Ako ja nemám problém pokecať alebo tak do tej smotanky. Neviem, čo by som tam robil. To si mi bol tak treskol. Nejaké... Ja viem, ale nejaké sprostosti určite, alebo v mojej hlave. Ktorá z kapiel, v ktorých si fungoval alebo funguješ, pre teba najviac znamená alebo znamená? Z tých všetkých, ktorých sme spomenuli, alebo aj z tých, ktorých sme nespomenuli? To je veľmi ťažká otázka. Všade sa prežili také fantastické veci, že to sa nedá. Že to už vôbec nie, že na niečo, že naštvaný byť, alebo hento, toto. No prekrásne veci sa tam zažili, fantastické. Ne? To, u mňa je to rovnocenné. Možno, a to možno, že sa teraz dosť ľudí tiež na mňa bude tak divne pozerať. Klobása nebola moja, bola dobrá, áno, bola komerčne stavaná, ale nie, že necítil som sa tam dobre, ale bol to veľmi taký divný pocit, že ozaj človek musí robiť nie, že to, čo sa mu nakáže, ale proste, že to nie je jeho. Teraz tie kapely, čo som mal predtým, žiadna ruka nado mňou nebola. Tá sloboda, aj keď to znie klišie, ale podľa mňa je fantastická. Fantastická, keď človek nemá nad sebou nejakého dobráka, že tam a takto a takto a takto. Nie, ja to chcem takto a zatiaľ, aj keď tie peniaze, že nie sú, teraz v kapele každý máme prácu, aby sme sa nezbláznili z tohto života. Sme radi, že niekto má ryby, my sa ideme vyblázniť s touto muzikou. Mm. A som veľmi rád. Veľmi rád, že teraz mám príklad na staré kolena ozaj veľmi dobrú kapelu. Hoci tvrdím, že ostatné tiež mali absolútne svoje čar. Absolútne. Rozumiem. Na rade je ďalšia pesnička, jedna z mojich obľúbených, Na Orave. Na
tak málo a jemu by sa bránia. A ja nadržaný, a ja nadržaný, hej, on samé oráva. Porno v konci bývam do. Stále sú tu s nami v štúdiu naši hostia, Žako a Andrej. A možno by bolo, aj keď to nám zapísané, možno by bolo fajn, keby si povedal túto poslucháčom to, čo si hovoril teraz. Že ako si sa učil spievať tieto pesničky Slovenskej klobásy, lebo si myslím, že to je zaujímavé. Ja s tou mojou... Áno, keď sa začali nahrávať tieto pesničky, samozrejme, ja predtým vždy som si spieval, ako som ja chcel. No ale tuto som došiel do štúdia k Tomášovi Kmeťovi a to bola ozaj škola. Začal som spievať, samozrejme, som zatiahol, jak ja by som si to predstavoval, ale boli to jeho veci a veľmi dobre ma, veľmi rýchlo ma sekol. Zlatý môj, ja potrebujem presne tieto tóny, takto, takto. No a som rád, že som aj toto zažil, že sa naučiť. Že chceš to takto, sú to tvoje veci, samozrejme. Ale zase mi dával voľnú ruku kokrát, sa smial som, videl, skús niečo inak zaspievať. Som zaspieval, pozerám na ňo, či mu je zle, tam sa smial. A hovorí, že strašne som rád, že som to zaznamenal, že tak debilný hlas si tam dal, že fantázia. Hovorím, tak parádička. Veľmi dobre. A sa to aj použilo potom? No jasné. Uh-huh. On kokrát, že toto je perla, tak som rád. Ona, lebo ja som kokrát aj, nie že aj menil hlas, ale blbosti tam ona porobil v tých pesničkách. Kokrát som hlavne v jednotke skoro vo všetkých aj vokály. Uh-huh. Takže svoj spev som si odspieval a potom ešte do bokov, do pravej, do ľavej za one strany som si napráskal jeden, dva vokály, takže one tam som si aj sám robil. Veľmi dobre sa s ním spolupracoval. Uh-huh. Ešte k tejto pesničke sme sa tu viac menej zhodli, že ten spev trošku pripomína starého Peťa z jednej takej pseudokapely, už dneska bohužiaľ. Ale to bol teda Tomáša Kmeťa zámer. Nebol to teda tvoj zámer takto to spievať. Ako starý Peťo. Ako túto... Áno. Na Orave? Uh-huh. Možno, že v tom práve nemá prsty Tomáš Kmeť. Možno, že som s tým nosom ja skúšal niečo a on to one, zaznamenal. Až potom som si uvedomoval, že moc to ide tak násilne do pistolsu alebo do čo ja viem čoho, čo už tu bolo. No ale keď to tak nechal, už som, ja neviem, no. To až... Ale mal to ten punkový feeling, ktorý... Ale taký násil podľa mňa. Akože ono, to musím priznať. No však je starý Peťo, ne? Že som tam možno, že v tejto pesničke ozaj blbol, no. Ale tak. Prejdeme na tému súkromie. Čo vás baví mimo muziky? Aké máte ešte záľuby? Záľuby? Čo ja viem? Ty čo máš ako záľubu? Tak, ja nachádzam také svoje vyžitie. No v čom? V prírode. Akú máš ty záľubu, synček môj, pochvál sa. Ale trošku to tak pôsobí, ale... Áno, napríklad rád chodím do prírody. No dobre, pardon. Pozerám
ako rastú stromy. To je krása to. A... Keď strom, že kým ono je. Áno. Teraz na jesene napríklad dobrá príležitosť na zbieranie ovocia, orechov napríklad a no, tak ďalej. Pálenie, nie, jaj. A tak, teraz ma napadá otázka, ale nejaké oné pestovateľské záľuby, alebo aj iné tak pestovateľské, ale také iné záľuby. Pestovateľské, v podstate, takto by som povedal, že pravdepodobne, keď sa situácia vyvinie dobrým smerom, tak by som mohol obhospodarovať s mojim bratom istý taký kúsok záhradky. Mm-hmm. Takže tam by som chcel mať paradajky, mrkvu. Áno. Napríčky. Napríklad. Žako? Dobro paradajk nie je zlo, že? Ja ona... Nie. Ja mám teraz vnuka. Mám ešte 11-ročného syna. A o program mám postarané. A potom bývam v porizbovom byte v Kalante, s mamou bývame. Teraz som si rybičky chovám, som sa dal na rybičky. Nejak mi začali dochnúť. Skaláre a tak? Skaláre sa mi nepáčia, mu také úzke sú. Ono je také. A mačku mám, Luizu. Škrečka máme. A mali sme toho viacej, len chodiatka zdochli, ona... Podchádzalo to? No, podchádzalo, veru, podchádzalo. Nie, aj mojou vinou, ona, niečo. Aká práca vás živí, chlapci? Teda ty študuješ, si spomínal? Áno, teraz budem v podstate ako maturant, takže dúfajme, že veci pôjdu. Stužková ešte nebola, ale bude? Bude, už prípravy prebiehajú takmer v plnom prúde. Uh-huh. Kapela Oplanta nebude hrať? Neviem. Nebol taký nápad ináč, no? Skôr neviem, že koľko ľudí by potom... Bolo za, hej? Alebo... No, môžeme to aj tak. Keď ešte môžem, keď si načal, že či tam bude kapela Oplan, tak práve Andrejov detko oslavoval 70-ku. A teraz, že či mu tam nezahráme, predsa pánková kapela, a došli sme tam, to už aj na mňa bolo dosť, a doniesli tam na vozíčku takého detka, babku takú, oné, a teraz im tam práskne, oné, v takej reštaurácii. Normálne, čo máme Estebana, bubeníka toho z Nitry, on normálne sa, ona... nejak, nie, že roztria som, že on tam, že to nezvládne. No, chlapi, tak to dopadlo, že sa bavili jak divé svine, že? Aj ten starý detko tu, tam tuším najviacej, oné. Nedali sme to tak, oné. Starým ľuďom treba do života rock'n'roll, to je jediné. Tam boli rôzne starší ľudia, tak. No ale to chcem povedať, že človek tak sa bál, ale perfektná akcia, týkujem 70-ka detková. Veľmi dobre to dopadlo. Možno jeden z najlepších to bol, keď sa to tak vezme. Aspoň po tej stránke, že aj no, chceli sme ešte nejaký záznam vypýtať z toho. No, to by bolo aj zaujímavé. Aj čašník, čo nemá rád tvrdú hudbu, hovorí, že fantázia, akože, že ho to bavilo. Andrej, ty si hovoril, že chodíš na bilingválne gymnázium anglické. Áno. A rozmýšľal si aj nejaké texty písať po anglicky? Tak poviem pravdu, toto je vec, nad ktorou som sa ešte nikdy nejak nezamýšľal. Ako pár textov som už v živote napísal, ale momentálne sa tomu nevenujem vôbec, skôr po produkčnej stránke. Učím sa skrátka manipulovať, ako aj so zvukom, tak so všetkým, takže zatiaľ nie je priestor na to, aby som texty písal, začal písať nejak vo veľkom alebo čo. Ja som myslel tak do budúcna, vieš, že veľa v podstate slovenských kapiel a českých hudba tak snaží využívať ten medzinárodný jazyk, aspoň teda v nejakých pesničkách, takže či bola nejaká taká iniciatíva, že... A, môže byť, neviem, či zrovna v tejto kapele, ale... No, ja si myslím.
prehovoril toto vedúci súbor. Ma vyhodíte. Takže oplamnie. No. Oplamnie. Lebo neviem, ja keď neviem po anglicky, ja v tom nevidím nejaký zmysel sa na silu naučiť nejaké tieto. Jak idiot by som sa cítil, že to po anglicky neviem a tam ona... Ale zase je zaujímavé napríklad počúvať jeho pri tvorbe takýchto pesničiek, lebo to je totiž špeciálna forma angličtiny. Iba také, že hovor ako počuješ, ne? Ja si, jak som spomínal, ja si iba hľadám akože one tóny. A v slovenčine to je ťažko. Dokonca raz nebojí, tu sa mi zdá, že nebojí Jaro Filip presne takto isto, že to robil, sa mi zdá, že tiež si mrmle, lebo teraz vymýšľaj si melódiu a zároveň so slovenskými si vymýšľaj nejaké slova. Tak ona, tak hátlaninou, takou, ale to si hľadám iba tón, keď si robím spev, keď vymýšľam. A vieš do takto aj pesničky normálne, že tvoril a ich akože nahral? Miki Volek. Pamätáš sa Mikyho Voleka? Niečo mi to hovorí. Zakladateľ Olympiku ešte pred Petrom Jandom. Tak on vlastne, on vedel možno 4 alebo 5 anglických slov a tie vlastne do toho rock'n'rollu, tam brám šamparu, rýžám, takto on aj mala nahrávky, akože urobené v podstate v takejto angličtine, ako keby. To nedala vôbec význam, hej. Tak to by som aj ja mohol, teda dáme sa na to. Skúšeme. Bude to lepšie predajné potom, možno. Alebo lepšie zrozumiteľné možno pre úplne všetky komunity slovenské. No, vráťme sa k, teda... k téme, teda, Žako, ty sa živíš čím? Robím na pumpe, benzínovej pumpe. Ale nestalo sa ti... malú pumpu a pumpujem. Ona je na benzínovej čerpačke. Nestalo sa ti to, že niekto si natankovala zdroj? Ako, tam sú kamery, sa nemôžem to odsledovať, lebo vonku robím. Samozrejme, tam sú kamery, boli už takí, že zmizol alebo tak. Ale veľmi rýchlo došla polícia. Čiže máte to ošetrené? Kamier, áno, áno. A ona. Baví ťa táto práca? Takto by som to povedal. Že mám 52 rokov. Kde si zohnať prácu? Chodil som cez agentúry. Lebo predtým som robil v takej talianskej firme 6 rokov. V hliníkovej zlievaní. Dosť ťažká práca, ale ona... Ale akože, kokrát je ťažká práca, ale človek sa tam tak normálne cíti. No len som astmatik a po 6 rokoch to na mňa jednoducho doláhlo, že som sa začal dusiť a hento toto, tak sám som ona tomu Talianovi tiež sa pýtal, že ozaj, či musím odísť, hovorím áno. No a potom už, čo budem robiť po rôznych týchto agentúrach, no, neni to sranda. Naposledy 270 eur, to nie, ja som nie človek, čo sa práve, že čo sa bude sťažovať, ale to už bolo aj na mňa dosť, že plný mesiac za 270 eur, to bolo minulý rok, to ma tak zarazilo, jak takej, tuším, to nebolo ani ona minimálna mzda, že ona, aké ťahy sa tu robia. Ja aj to by som ti o ťahoch vedel ja teraz rozprávať, chlapče. A teraz mám príklad viac a je to už tak serióznejšie vypadanie cez agentúru, takže som rád, cením si to, že mám tú prácu pri samou, cením si to, lebo v... Máš vrabca v hrsti. Hlavne v rodine je kľud. Lebo keď je v rodinách, že sa iskrí, tak za väčšinou prípadov sú to peniaze, aspoň čo som si ja všimol. Posraté peniaze. Ona. Keď aj manželka pracuje, ja pracujem, je to pohoda. Mhm. Akože pohoda. Dúfam, že potrvá čo najdlhšie. Držíme palce. No, ďakujem. Na rade je teraz pesnička, ktorú si vybral ty, jedna z troch. Je to, že Dire Straits, Tunnel of Love.
týchto líbivých tónoch má aj moju obľúbenú tému a to je politika. Stále je tu Žako a Andrej a moja otázka bude teda, či chodíte voliť, teda neviem, ty už máš asi 18, že? Áno. Okay. No, vyzeráš tak... 20. Som sa vlastne chybal. Čo som sa povedal? Mladšie som sa povedal, sorry. Vidíš, aj pán moderátor sa niekedy one dojebe, ale to nevadí. No, čiže chodíte voliť? Hovov. Tak, voliť chodím. Považujem to za občiansku povinnosť, aj keď moje presvedčenie by som povedal, že tak trošku proti tomuto politickému režimu je po mne dosť výrazné. A nemyslím si, že ako dnes sa dá voľbami niečo ako v týchto pomeroch k nejakej zmene prísť alebo podobne. Ale podľa môjho názoru voliť treba ísť. To je len môj osobný názor. Máš nejaký tým, že koho by sme mohli? Každý, koho považuje za vhodného. Ja, keď sa môžem k tomu nejak vyjadriť. Môžeš? Vieš čo, ty ne, teraz, no. Iba mladý. Nie, koľkokrát sa hovorí, že keď nejdeš tie reči šeliaké, nejdeš, dávaš hlas tomu a tomu a tomu. Dal si jasnú otázku, jasne odpoviem. Nie, nechodím voliť. Nezaslúžia si môj hlas. Jednoducho, nezaslúžia. A komu? Ďalšia otázka. Koho? Však Andrej by ti poradil možno. Nie, mám svoju hlavu. Nie,
tu je už celé tak hnilé, že už nás dostali ľudí k takej, čo viem, že už nikoho nič nezaujíma a ja neviem. Vymýli nám mozgy, skrátka. Áno. Niektorým. Nie, nezaslúžia si ona. Uh-huh. Lebo zbadá tam človek tvár a on dojde kradnúť nič iného. Uh-huh. Nedám svoj hlas. OK. V krátkosti, neviem, aký máte názor na tie veci ohľadne imigrantov, keby ste sa chceli vyjadriť, ale nemusíte. No takto vec s imigrantmi je už možno dôsledok dlhodobej nesprávnej politiky. Či už Európy, alebo Spojených štátov, alebo kade, kohokoľvek. A nemyslím si, že by táto situácia nejak prispela k pokoju medzi ľuďmi, alebo že by ich nejak zjednocovala. Práve, že rozdeľuje to ľudí a ťažko povedať, čo môžeme očakávať ako o pár rokov. No. Ja som príklad človek, ktorý taký s chladnou hlavou, že neverím koľkým veciam hlavne, vieš, že to, ale hen toto. Ale v niektorých áno. A príklad, verím v tom, že toto je dokonale už dopredu premyslené. Toto nie je náhoda. A verím jednému, že tých pár, čo riadi svet, že to je z ich hlavy. Toto není náhoda, toto. Čiže iluminát? Nie, dalo sa čítať aj o tom NVO, nie. Nový svetový poriadok. A už možno, že ovládajú naše účty, kde sme, čo sme, niekedy si to tak všetko zoberie. Už im chýba iba, jak som pozeral, očipovanie ľudí. A aj na to si, dokonca som počul, že v Anglicku už nejakých študákov prehovorili, alebo čo ja viem, že nech si to dajú. Už iba čakám a to už budeme absolútne v riti. Nechcem nejaké tieto strašiaky, ale toto s tými imigrantmi nie je náhoda. Tu sa niečo iného deje. Len strašne sa bojím, keď sa nás prebudíme, že už sa nebude dať nič robiť, že niečo krutého vymyslia. Lebo ľudská krutosť nás nejak nemá hraníc. A je mi ich inak strašne ľúto. My si to nevieme predstaviť. Absolútne. Ja môžem o niečom hovoriť, keď sa mám dobre prakticky. A tí chudáci, čo sa tam deja tak, nikomu by sa nemala brať, že chce sa mať lepšie. Ale pár vecí, jak čítam o tom, mi tu do hlavy nejde, že ozaj, že sú tam väčšinou koľky, že mladí chlapi a tak. Alebo keď je žobrák tam, alebo chudobný, odkiaľ prakticky tie peniaze má. Nechápem to. Nechápem. Ja príklad, teraz pracujem, som v Európe, ale neviem, či by som naškrabal nejaké 2-3 tisíc, keď som normálne pracujúci človek, zrazu, že niekam ísť. To neviem, či by som. Ja ti poviem možno tak, možno je to môj názor, možno je to aj fakt. Ono práve, že tí žobráci z tých krajín tu nie sú. Tí žobráci sú na hraniciach s Tureckom, alebo sú aj v Turecku kvázi, lebo cez Sýrie ako 22 miliónová krajina obyvateľstvo, tak teraz tam žije asi možno tak maximálne do 5 miliónov ľudí a všetko ostatné zmizlo. A to, čo ide sem, čo majú na to tie prachy, sú skôr zástupcovia z strednej vrstvy, ktorá v Sýrii bola. A takisto ako napríklad možno tí predstaviteľ strednej vrstvy u nás, alebo aj ja, každý si vieme predstaviť, že keby bolo najhoršie, tak tie 3 litre až do možno 5, 6, 7 tisíc, proste keď by bolo najhoršie, že niekto ti povie zachrániť ti život,
zdrhneš proste, daj mi, tak zoženieš to, rozpredáš všetko, čo máš, neviem, zoženieš tie prachy. A takisto to majú aj podľa mňa oni, vieš. Čiže tu sa nejedná podľa mňa o to, že žobráci dostali od niekoho peniaze, že tu na chodte, ale skôr je to tá stredná vrsta, ktorá sa vedela zabezpečiť aspoň teda na ten odchod, takže všetko tam nechali, kvázi predali a tak ďalej a z toho sa dostali ďalej. Akože to už, že sem dojdu ako žobráci, to už je zase druhá vec. Ale to je len akože... Musel som reagovať takto, aj keby som... Samozrejme, mal... súhlasím s tým, lebo však dokonca samozrejme píšu, že majú drahé mobily a tak, takže ona... Ale je to celé strašné a ja sa bojím, čo z tohto absolútne vznikne. Ale mi to smrdí, že už je to naplánované celé. Tak sa necháme prekvapiť. Že to bude... pekný scenár. Ale táto téma skôr živí strašne veľa všelijakých pseudoprorokov a ja neviem, kadejakých idiotov, ktorí na základe fakt na hlúposti píšu nejaké články, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu, ani význam, keď sa na to človek pozrie očami, že si prečíta nejaké fakty aj o tých krajinách, aj o tých ľuďoch, aj možno o tom, že kto vlastne tu je a kde je a tak ďalej, tak si myslím, že zdravý úsudok by mal byť na tom mieste, že keď uvidím človeka, je mi jedno úplne odkiaľ je, alebo je potrebovať pomoc, tak mu proste pomôžem a nebudem ho proste súdiť, že ty si odtiaľ a teraz proste nemáš tu čo robiť, ideš do Nemecka zarábať a bereš mi chleba a podobné veci, to je akože OK. Myslím si, že by sme mali skončiť túto tému. Ďalšia pesnička, opäť Jackal tip, Supertramp, Give a Little Bit.
pesničke od Supertramp sme na štúdiu, stále je tu Žako a Andrej, aj zvyšok posádky. Ďalšia moja obľúbená téma, váš vzťah cirkvi ako taký, a či ste veriaci, alebo nie ste. Tak začnem ja. Osobne som veriaci človek, avšak môj názor je, že cirkev a také presvedčenie alebo viera v čosi je zásadne odlišná vec. Aj keď by sme mali hovoriť ako o nejakom presvedčení, podľa môjho názoru je to vec, o ktorej sa nedá hovoriť jednoducho nahlas. Do kostola chodíš? Nie, nechodím. No a ja zase tak rýchlo som neveriaci pes. No a to je asi všetko. Nie, je to dosť chúlostivé, je to každého vec, ale nemali by sa obmedzovať, či už niekoho nech nechodí alebo chodí do kostola, to je každého vec. Len neviem, či som bol vychovávaný, že za komovšou otec, mama v strane, neviem, že som sa dozvedel, že pokrstený som, ale že by som nejak proste som neveriaci. Asi tak. Tak, šetríme čas. Môžeme si dať ďalšiu pesničku. Volá sa, že Diskutuj. Ahojte decka, ešte raz vás chcem srdečne privítať aj pri mojej rubrike o novinkách a koncertoch. Po dlhej odmlke ideme naplno teda. Leto bolo veľmi teplé a pestré, plné festivalov a samozrejme aj noviniek u rôznych kapiel. Prvou novinkou v lete bolo ohlásenie vzniku kapely Supressor, ktorá sa poskladala z hudobníkov z Point Blank Range, našich niekdajších spevákov a spevákov, našich niekdajších hostí a speváka Aťka, ktorého všetci poznajú z pôsobenia v skupine Abhorrence. Zmenil sa názov a treba to brať ako, si myslím, novú kapelu na scéne a nejako niečo, čo bolo a stále dokola omielať nejaké tie kliše. Tak to bude, si myslím, asi aj najlepšie. Inak ich nájdete samozrejme na známych sociálnych sieťach a pod názvom Supressor a dúfam, že chlapci príjmú pozvanie a prídu aj za seba porozprávať, že čo vlastne majú v pláne a ako to bude a tak ďalej. Skupina
Spor prišla o svojho dlhoročného speváka Rumuna, ktorý odišiel kvôli práci a iným povinnostiam rodinným a tak ďalej. Bol vlastne aj našim predchodcom tu na v rádiu a prekopníkom relácie tohto žánru na Rádiu Tlis. Pripomínam len, že tá relácia sa volala Drvič. Aj u nás bol ako hosť, takže sme ho radi stihli ešte ako speváka a pokecali sme v podstate aj ako s bývalým moderátorom. Nahradil ho ďalší náš známy Fabko, ktorý hrá na kontrabas v The Rockefellers a hral aj na bicie v kapelách ako Cactus alebo Elegance. Takže tentokrát spev a v kapele Rozpor. Nikto to nie je neznámy, len troška mladší. Kapela fičí ďalej, nahrávajú nové pesničky, takisto koncertujú a my im prajeme len veľa zdaru do budúcnosti. Chlapci z Medial Banana a ďalší naši niekde nejdanší hostia koncom leta vypalili do sveta prvý singel z pripravovaného druhého albumu. Singel sa volá Čerstvý vzduch a je ku nemu aj novúčičký videoklip, zhliadnutelný na YouTube, pochádza z dielne Miroslava Cibiho Gerbela. A nejakých zo pár koncertov som si tu pripravil. Piatok 2. oktobra v trámskom Markis bare vystúpia obľúbené divočácké smečky Adacta, Beton a Cheap Talk. Začiatok 20.00, neznáme vstupné. Sobota 3. oktobra v Banskobystrickej Bosorke vystúpia zvučné mená punkovej pop music ako Rozpor, Lord Alex, Adacta a Kaskabel z Českej republiky. Vstupné veľmi solidárne 4 eurá a prvé tóny zaznejú o 20.00. Streda 7. oktobra v Bratislavskom klube Refresh vystúpi modroková antifašistická kapela Skodanie, skupina The Movement, a support bratislavského koncertu zabezpečí skupina Lord Alex. Vstupné 6 eur. Piatok 9. oktobra v Košickom Koloseu vystúpia české skupiny Malomocnosť prázdnoty a Cliftons. V ten istý deň sa v Handlovej v Sound City pube vyskytne na česká legenda NVU spolu so slovenskými Illegality a skupinou Jediná možnosť. V Lesnej je tam 4 eurá. A posledným takým môjim vypichnutým koncertom je troška, by som povedal, taký mini festival. Sobota 10.10. v Novom meste nad Váhom sa uskutoční celkom teda taký malý veľký festival s famózným obsadením za 9 euríčiek veľa punkovej muziky. Poskytnú české EE, Malomocnosť prázdnoty Českej republiky, Punk Floyd, Jeho skromnosť a personál, Vegluv Pios Česka, Inseminační stanice Česká republika, Odpad slovenský, Vision Days Česká republika, SAS Česká republika, Illegality Slovenska, Začiatok konca zo Slovenska, a Padla na hlavu, Papum Dekel a Drozofilia. Všetko slovenské kapely. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a počujeme sa v ďalšom vysielaní. Čaute. Fajčím, uznajte, život nie je med. Fajčím napriek zraženiu cigariet. Fajčím, tá krátka veta, krátky je život, krátka cigareta. O, cigarety značky Mars, kred jedno a poje bez vás. Ľudia v každom počasí, len s nimi si vystačím. Fajčím, uznajte, život nie je fér. Fajčím, tri škatulky deň čo deň. Fajčím, tá krátka veta, krátky je život, krátka cigareta. Oh, cigarety značky Mars, kred jedno a pojeme zas. Ja v každom počasí, len s nimi si vystačím. O, cigarety značky Mars,
Pohyte od kapely Slovenská klobasa, pokračujeme v načatej téme koncerty. Stále je tu Žako a Andrej. Nejaké koncerty máte teraz naplánované oficiálne? Nie. Nemajú skúšovňu. No, takže máte koncertnú pauzu. Áno. Teraz sme, hovorím, dosť nahrávali. Uh-huh. Znova to budeme musieť... Sú tam aj tie dve nové pesničky, ešte niečo. Proste nový repertoár, rýchlo zmáknuť. Uh-huh. No a potom sa s tým už dá niečo robiť, ponúknuť, uh-huh, alebo tak. Čiže momentálne nekoncertujete? A keď koncertujete, vás volajú alebo organizujete koncerty? Zažili sme už obi dva prípady, si myslím. Áno. A tak ďalej. Aj tak. Že sami si vyhľadáme. Keď budete niečo koncertovať, tak stačí ísť zakoncertovať. Organizovať, tak sa ozvíte, potom môžeme sa niekde stretnúť tam. Zahrať si niečo. No. Ja máme takú pseudokapelu, vieš. Takže potom máme zároveň si to aj zahrať. My sme ono zvykávali hrávať, sme mali Spalárikova, taký, taká dobrá banda. Potom aj oné z Osenca, ale tí robili kavery Remonsu, že? Ona. Paramones, ne? Áno, no. Potom? Nejaké historky z koncertov máme v Talóne? Tak z tých je asi toľko, že teraz ťažko je nejaké si z nich vybaviť, no. Ale... A nejaký najsilnejší zážitok. Prečo nám povedz pekne? Ako len tie najväčšie sprostosti ma napadajú. No však. Na to by sme presne zvedali. Prečo tak? My sme takí bulvárni chlapci, že? Nenarobilo by to dobrú atmosféru. Mama počúva, hej? No. Alebo minimálne záznam si asi dá, no. A kto vie. Takže nechceš sa vyjadriť? No dobre, nejaké najväčšie kapely, s ktorými ste hrali koncerty, nejaké zvučné mená v rámci Oplanu? No, nič, Konflikt. No, Konflikt. Neviem, či je zrovna zvučné meno, ale dobre. Nie. Zvučné meno to je, poznáte každý. Na toto ma teraz dojebu, keď sem dojdu chlapci, koncom novembra. No, teraz všetko, že? No, koľkrát sme si sami buď zorganizovali, alebo tak. Mm-hmm. Niekedy, hovorím, nás zavolali. Buď tí konflikťáci s nimi sme. Tak oni sú v podstate zlatí chlapci, my ich máme radi. No, občas potom hrajú s takými kapelami, s ktorými nemuseli hrať, a teraz nemyslím Oplan. Dobre, to budeme rozoberať inokedy. No, to budeme rozoberať inokedy. S Oplanom by som si aj rád zahral. Dobre. To sa vám núkame ako ďalšie. Áno, presne, myslím, akože máme záujem takto. Čo, samozrejme, lebo keď to dáme dokopy, chceli by sme s nejakými kamošmi, že ona, predsa dve kapely, ona, no, hlavne keby sa spoznali, vieš, že vedia si pokecať, poblázniť, čo by nie. Vypiť? No. Teda, on už ne. Ťažké to máš, že? Bez alkoholu. Dobre. Ešte už ani nie. Ešte ďalšiu tému. Je. To si poviete potom. Takže ďalší žákov tip. The Killers for reasons unknown. I pack my case, a potom... I check my face, I look a little bit older, I look a little bit colder. Reason
pred sebou bohužiaľ predposledný vstup pravdepodobne. Žako moc nechcel pesničku Blavanci ani púšťať, ani nejako toto. Mimo záznam sa nám vyjadril, ale nakoniec som mu utkecal teda, že by mohol nejako vysvetliť, že ako to celé vzniklo a čo tým bolo myslené a podobné veci. Asi tak, že táto pieseň som sa zhrozil. Táto pieseň bola naspievaná u Tomáša, ale ne, hovorím za seba, áno, aby bolo tak jasnejšie. Pozeral som ju na YouTube a tam som pozeral ľudia, ako reagujú. No a trošku som bol z toho zhrozený, že čo spôsobila tá pesnička. Keď to niekoho urazilo, sa ospravedlňujem, ale no, u mňa to nebolo myslené tak, ale nechcem sa teraz trápne obhajovať, ale ozaj ma zarazilo, čo v tých komentároch vyvolala. Jaké komentáre boli, tie nehorázne, zlé vášne. Hovorím, keď som niekoho náhodou naspievaním tejto pesničky urazil, sa ospravedlňujem. No, viac neviem, no, čo by som dodal. A aj na koncertoch bola žiadaná, čo ja viem, už len tým, že buď bola blbo postavená na môj hlas a dosť náročne sa spievala, nie dosť, ale veľmi. Tam som mi vyliezli vždy oči, lapal som po dychu, takže ona celko k tej pesničke nemám moc dobrý vzťah, ale to je zaujímavé, že vždy ju žiadali, takže som bol z toho troška nešťastný. Hrali mimo Bratislavy vždycky asi. Teraz celé o tom. Raz bola taká smiešná, kde sme to hrali. Mi sa tam páčila to slovko, to čudáci, a že to proste inak to ľudia chápali. Vtedy to naspievalo ona veľa spevákov. No. Akože ten refrén, veľmi veľa. Aha. A samozrejme nejaký dobrák tam boli, že čudáci, a niektorí dobráci tam práskli R. A už to vyznelo tak veselo. Presne toto, lenže vy ste boli pôvodná kapela, čiže vy ste si zlízli ten možno najväčší odpor tých kvázi fanúšikov. Alebo neviem, ako by som to nazval. Či? Neviem. No, v Bratislave sme túto pieseň, neviem, či sme vôbec hrali niekedy. To možno, že by som tu už nebol, kebyže ju tu zhráme. Nevadí. Ale tu v Rínskej doline by sa to napríklad dávaj si pozor, keď poješ potom. No. Tu v Rínskej doline by sa to ujalo, lebo tu sú sami študenti mimo Bratislavy. Ale keď sme hrali mimo, tak ako pýtali si ju, no. Má aj ten chytlavý refrén a jen toto. Akože nie je to po muzickej stránke špatná pesnička, ale hovorím, toto ma troška zarazilo na tom YouTube, že ona úplne rozdelenia, kedy si Mečiarovci, proti Mečiarovci, tak samozrejme Slovač aj tuto, ona dokonca nejaký košický klub, neviem či hokejový, alebo ona je z Vlajku, som tam videla k tomu túto pieseň a ona k tomu, proste ma to zarazilo, nechcem sa tu ona že nejak, že kajať alebo tak na silu, ale som bol zarazený, že čo to vyvolalo. No to je asi všetko v tejto piesni. Ja ako rodinný Bratislavčan ti poviem, že to je úplne fúk, že proste je pesnička je postavená, pesnička je nejak myslená a keď ju niekto inak pochopí, tak to je proste jeho problém. A ja som sa napríklad, ja som ináč paradoxne tú pesničku, neviem, či náhodou nepočul, že v rádiu. Áno. Normálne raz v aute, v rádiu pred x rokmi. Neviem, či nebol rozhovor s vami, alebo teda s Tomášom. A tam tá pesnička úplne v pohode išla a ja som sa v pohode zabavil na tom, že čo, proste halus, hej, keď môžeme mať XY kapiel pesničky o iných mestách, akože nevidím v tom žiadny problém, takže úplná pohoda. Sa mi zdá, že v tej piesni, nie, sa mi zdá, ale v tej piesni, fasa si už nepamätám nejak slovaček, ale na konci je také, jak kvázi, nie že ospravedlnenie, že práve jak ty hovoríš, že
že ten, kto to zobere zle, niečo takého, že to nebolo myslené, ona, ne, nejaké také slova, však budeme to počuť. A ona, no to je asi všetko, nebudeme tu rozoberať. Tak zahrajme si túto Líbivú pesničku. Líbiva. Poradím, nechoď chlapče do bavy, plava tá jediná, ostatné je dedina, ostatné je dedina. Všetci plaváci sú strašní čudáci, tvária sa jak bohovia a sú to motáci. Šťavnice a či radšej za žuchármi do Topolčia mešty, radšej za Matejkom do Maláci, chod ty radšej za Pepíkom do Prahy, nechoď chlapče do Blavy. Keď sa Blavák usmievá, chápe srandu, chápe mňa. Keď sa Blavák jeduje, ojom tento šláger je presne práve ojom je. Všetci plaváci sú strašní čudáci, tvária sa jak bohovia a sú to motáci. Všetci plaváci sú strašní čudáci, tvária sa jak bohovia a sú to. Vypočuli sme si pesničku ďalšiu od kapely Slovenská klobása. Bohužiaľ, budem musieť toto celé uzavrieť. Nerozplať sa, prosím, takto hovoríš. Neviem, máte ešte nejaké veci, čo by ste chceli fanúšikom povedať, alebo tak? Nejaké záverečné slova? Záverečné slova? Niekoho pozdraviť? Koho by som mal pozdraviť? Nie, ďakujeme veľmi pekne, že ste nás pozvali. Aspoň troška sa to spropagovalo. Dúfam, že sa nám bude dariť a aspoň nejako potešíme s touto muzikou oplanovskou. Hovorím, chvíľku to potrvá, kým dáme repertoár do poriadku. No a snáď aj tie koncertíky budú. Neviem, sme zmýšľali, neviem, či do éteru to, keby sa náhodou, to iba tak poviem, keby sa náhodou niekomu, kto sa pozrie na našu kapelu, na našu muziku, páčilo, všetci sme pracujúci, keby sa náhodou našiel niekto, koho by bavilo starať sa o túto kapelu, že niečo vybaviť, alebo tak, boli by sme fantasticky povďační, lebo fakt všetci pracujeme a ona... A ozaj sme zbadali, že koľkokrát
vybaviť to alebo to proste, ale keď by náhodou niekto, neviem, kontakty máme, tuším, na stránkach, či Facebook. No a Facebook. Ja dám potom ešte linky aj do záznamov a všade si to vedia nájsť. Koho by to bavilo, že s kapelou sa za... A honorované či nehonorované? Ja, si to ten človek zariadí, ne? Áno, presne tak. Aha. Presne tak. Dá si svoju taxu pohodičke a ona. Tak, keď mu to vybaví koncert, na ktorom proste bude dostanú za ňu toľko a toľko a samozrejme. On bude s tým rátať pre seba s nejakou časťou a dokáže sa tak vybaviť, takže takto je to myslené. A ešte taká... Ešte taká veľká maličkosť, že nie sme chamtiví prakticky, teraz sme za to cestovné a tak, aby sme sa troška, že si človek zahral, spropagovali, koľkrát za to cestovné, alebo tak sme išli, takže ani tu by nebol problém, len... Ak by náhodou, jasne, že niekto mal záujem o túto kapelu pomôcť, alebo tak, veľmi by sme boli radi. OK. Týmto aj my ďakujem veľmi pekne, že ste si našli na nás čas. Ďakujeme. Bolo to opäť zaujímavé a ste veľmi príjemní ľudia a dúfam, že teda keď nahráte ďalšie veci alebo niekam sa posuniete, tak sa tu zase niekedy stretneme. No, jak si spomínal, keďže už prerušujem, jak si spomínal, že máte tu oné kapelečku, tak potom by sme mohli zbuchnúť niečo. No, to by sme mohli. Prečo? Pohodička. Zahrajme vám na krste CDčka, ako pred kapela. Aj to, ale určite nové veci, dajte vedieť, poposielajte. Ja, strávime vám reklamu, všetko. Ja mám tú rubriku, takže... Parádička, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj my, ďakujeme aj Matimu, že to s nami tu vydržal opäť. Ďakujeme aj Svetle, že tu bola opäť podpora. Moja, veľká, jak vždy. A počujeme sa o 2 týždne. Čaute. Čauko. Čaute. Rozdelili nás Mečár, Boh a Klaus. A tí hoši naši za Slovenka má pláči. Pašku vrat nám, coj si túdle vzal. Pašku vrat nám, coj si túdle vzal. Rozdelili nás Mečár, Boh a Klaus. A to dievča naše za Pepikom plače. Vlato vrata, čo si ukradol. Brato, brata, čo si ukradol? Rozdelili nás Mečiar, Boh a Klaus. Rozdelili nás Mečiar, Boh a Klaus. Vašku rada, čo si tu zvezal. Vašku rada, čo si ukradol. Hey, pak si krásna, hlava.
dnešný dět obsazí děs jablo. Udobrený piju vodku z víno, potom spolu zpěvají. Dnes nie sme zlí, znie nám šalker vianočný. My dnes vynimočne vôbec nie sme zlí. Dnešnú noc budú čerti bielo a anielov pozvú na večero. Tancujú a spievajú. Dnes nie sme zlí, znieram šláker. Thank you.
chatu. Politikus na katu, ja mám na hatu. Politikus na patu, ja mám na hatu. Politikus na patu, ja mám na hatu. Politikus na patu, ja mám na hatu. V živote som nekradol, nekradol. No a vždy som nulou bol, nulou bol. Riaditeľ ma nezdravil a vrátnik ma nezdravil. Wow. Starosta ma nezdravil a farár ma nezdravil. Wow. No tak som si nakradol, nakradol. Pekne rýchlo zbohatol. Riaditeľ ma uzdraví, aj vratník ma pozdraví, ahoj. Starosta ma tiež zdraví, a farár ma pozdraví, ahoj. Ahoj, žako! Bratislava,
Sasavica na Dunaji, u Odzovki sme tam dali. Bratislava, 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 o Bratislava, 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 Bratislava. Pojdete maluvat, babi, chcem vám jednu radu dat. Ne kukajte inzeráty, maláry sú ako straky. Povím vám to, babi, rovno, najlepší malár je Tono. Najlepší je malár Tono, to po noci maluje, po polnoci miluje, až do rána bílého. Najlepší je malár Tono, to po noci maluje, po polnoci miluje, až do rána bílého, až máte všecko na bílo. Chcem vám jednu radu dát, babi, keď pôjdete malovať, nekúkajte inzeráty, maláry sú jako straky. Povím vám